Čaute ľudia, som Majstereska, pri tomto videu dáme hru Skúspäť. Pri tejto hre ide o to, aby sme robili triky na kolobežke. Poďme na to, nezabudnite like a odber. Ideme na to. Dáme si tu nejaký triček, nejakú dobrú 360 a jak vínko. Tu vidím nejaký rail, ďalší rail. No a tu ešte split 360, pekne. Tu si už vidím na beko. Máme. Nechal som to moc pretočiť, lebo by sme spadli. A na začiatok spadnú, tak to nie. Na túto rampu nejdem, lebo chcem dať salto dopredu a neviem, či by sa mi tam podarilo. Idem tu. Tu sa nám podarilo. Teraz ideme si na nejaké ťažšie. OK. Poď, presačaj. Chcel som dať, kto nepozná tento trik, to sa robí tak, že zoberiete túto pačku, čo tu máte. A dole. Nie ťažké. Dobre. Teraz dáme otočku a salto. Pekne, kamo. No, poď. Máme rýchlosť. Ešte dá sa z toho ľúbim? No, poď. Pekne. Aj keď chcel som aj na ten rail, len to nám nevyšlo nejako. Nevadí, beko. Dvakrát. To nie dvakrát. Malý, veď poriadne som nedal ani toto beko, tak chcel som ja double beko, tak to by sa nám asi nepodarilo. Keby sa nám to podarilo, tak neviem, čo by som vtedy robil, ale tu si dám slidik, tu nie, vadí. Mal som veľký speed a teraz to môžeme vytočiť. Dva beka. Nie, kámo, ja som to moc pretočil. Nie. Kámo, keby som to nepretočil, máme dva beka, nevadí. Môžeme to vyskúšať ešte raz, lebo máme tam takú rampu, kde sa dá naozaj parádne veci urobiť. Dobre, čo si ešte tak skúsime? Dneska si dáme aj online battle, aspoň 2. Môžeme ísť aj práve teraz, vidíte. Tu keď pôjdete, tak tu máte online battle, tu dole. A tu môžete si editnúť triky, ale tu dole máte go battle. Na to šťuknete. Počkajte si chvíľu, vás to napojí. Ja som neviem, čo to je za meno. A tu si môžete robiť, čo chcete. A za chvíľku, keď tu prídu ľudia, tu s nimi môžete zahrať. Takže tak. Už jeden chýba. Takže tak. Dúfam, že budem aspoň taký tretí. Naposledy som bol tretí. Nie, sa mi zdá, že druhý. Alebo koľkátý som to bol. Dobre, my sme ten putušumun, kde sme sa tu spavili. A nie neprekvapí. Poď, prvý sme, poď. Nedávame. Ale nejdem robiť len otočky, ideme aj na nejaké ťažšie triky. Tak, pekne, traja sme. Poďme. Rozbieham sa a teraz tu dám dva beka. Potom by mám dalo malo dať. Nie. Kamu keď som videl, že už idem zle, tak už som chcel, ale nestihol som. Dvaj. OK, pekne. Tretie miesto, poď. To dám. Salto. OK, tretí. Otočka. Ja chcem byť aspoň ten druhý. Poď. No, maj rýchlosť. Bože, pomaly. Nechcem byť čistý aspoň. Kámo, prvý. Sme tam. Kámo, nie. 5, druhý. Nie, prvý, nie druhý. Nevadí, kámo. Druhý sme boli za typom, čo mal 6933, čo je dosť. Druhý je dobré. Akože druhý, reklama, prepáčte za reklamu. Reklama, no jasné, čo nedávajú už. Dobre, battle skončil výborne, zle. Chcel som ten prvý, lebo keď som dal si za salta, tak ja som bol prekvapený. Prvé miesto za salta. Už verím, na to dobrý výsledok. Dobre, teraz sme spadli. Asi tie reklamy nebudem tu dávať, asi budem strihať, tak? A neviem, ja tu chcem získať nejaký skin, len tu neviem, či sa platí, alebo čo to. Ja som tu raz kúkal, počkaj, dáme menu. A tam mám edit
Rider. A tam keď chcem mať iný skin, tak potrebujem mať, neviem, nejaké, musím mať tie mince tam. Ne, takže tak. Máme tu aj ďalšie party, nemáme len ten. Môžeš, keby ste tu dali, že dajme tomu 5 lajkov, tak by som vyskúšal akýkoľvek. Ja by som chcel vyskúšať tento, ten vpravo dole, ten vyzerá veľmi dobre, som zvedavý. Ideme si na jeden online battle. Chcem byť prvý, lebo vtedy som nebol, tak chcem byť teraz. Brústo nás to spavnul, pekne som sa spavnul. Dúfam, že nás to úplne nedá head, lebo neviem, čo by som tedy robil, lebo vás keď to spavne, ja neviem kde, tak vy ste už poslední. To už viete, že ste poslední, lebo vás to spavne head. Normálne nemáte rampu, máte pred sebou lampu, ale je ďaleko. Ale dúfam, my sme ten putul head, hovorím asi 5. krát. Dobre. No a to je dobré, to je dobré. OK, druhý sme, pekne. Môžeme si to. Druhý. Pekne. Nie, musím dať čo vymyslieť, ja neviem. Toto nič, počkaj, nie som štvrtý, nie. Zvedám si iba na mňa. Dobre, poď. OK, štvrtý stále. Poď, nemôžem toto byť štvrtý zas. OK, tretí. Poď. A dvojité beko. Verím si. Dvojité beko. Nie, nedám. Vtedy som zavalal, no poď. No, a už nič. Neviem, štvrtý som. Dáme si ešte jeden. Prepáčte za to komu. OK, našol som tu tlačítko, čo viem zastaviť nahrávanie, takže asi tak toto budeme robiť. Lebo tu, keď budem mať reklamy, tak neviem, dáme si ešte jeden battle. Alebo to necháme na ďalšie video. Neviem. Asi necháme na ďalšie video. Alebo ešte keď tak. Bo nechcem mať video 7 minútové, ja mám teraz. A chceme nejaké... Ale verím si teraz. Pôjdem na battle. Musím ísť na battle. Ja si verím na to prvé miesto. Prvé miesto. Ja si verím. 100%. Tak vidím, že aké triky teraz dávam, to si úplne verím. Neviem prečo. Jak môžem ísť, keď som... Nevadí. Logika tu vôbec nefunguje. Tak. Dobre, už kedy sa začne battle? Už sa začal. Musíme byť 10, aby začal sa battle. Našťastie, že je tu veľa ľudí, že... No a slavu musíme sa dělat. Vadí? Tak. Piatý. Nie. Poď. O, šestý. Nedávame. Nie, kamo, jeden ma strčil. Aj mi s tým pomohol, len som to moc. Kamo, pekne. Tu už sme boli tretí. Sme spadli. To je najhoršie, keď spadnete tu. Tak na plné nejdem, lebo on už má 9000. To určite, že nie. To už je úplne nejaký profik, čo to hrá každý deň. Ja tu to nehrám každý deň. Aj keď už mám už mesiac. A nehrám to prvýkrát, som to hral pred pár rokmi. Ešte nie je mi taká neznáma toto hra. Dobre, skončili sme 5. To je... Dobre. Musel som preskočiť komu sa to skúsim ten rejón. No, ide na ňo. Dobre. Tak dneska výsledky boli, že 3., 4. a 5. No, tie battle neboli zlé. Na to, že to hrám, že mesiac. Aj keď je to dlho už, by som sa mal začal naučiť. No a práve sme spadli. Dobre.
Asi z tohto videa to bolo všetko. Nezabudnite dať 5 lajkov a urobím hneď ďalšiu časť. Hneď pondelok bude ďalšia. Takže nezabudnite dať like a odber. Ja tu zastanem. Dobre, nezabudnite dať like a odber. A ja sa s tebou lúčim. A čaute.